tým, čo som dokázala, tak je to taký malý dôkaz, že aj na východe sa dá dostať z 0 na milión. Človek, ktorý nás všetkých, aj teba, skrie do vrecka v tom, čo všetko reálne stíha a popri tom, aké výsledky má. A preto je pre mňa veľmi veľkou cťou aj inšpiráciou, že práve Stanka prijala pozvanie na túto diskusiu. Druhý byt, ktorý som kúpila v 24. zase iba na úver, už som len krútila a nejak využívala tie bankové peniaze. Iba do prvého bytu som dala svoje vlastné a to je všetko. Nikdy som svoje vlastné peniaze do bytov už ďalších nedala. Čo je ale výhodou toho Prešova je to, že v podstate máš nižšie vstupné náklady na kúpu toho bytu. Čiže ty keď vieš za jeden byt ušetriť 20 000 vlastných zdrojov, keď kúpiš 5 bytov, tak máš ďalšiu 100 na zainvestovanie ďalšieho. Výnosové percento máš také isté, alebo trošku lepšie.